Mám tu pred sebou minuloročnú síce novinku, ale konečne sa nám dostala do redakcie na test a je to Benelli TRK 702. Nie je to verzia X, je to čistá 702, určená na cesty. Už pred pár rokmi som mal na test Benelli TRK 500. Za mňa osobne celkom krásna motorka, aj keď trošku ťažšia. No tu máme fakt, že absolútnu novinku. Ja ťa vítam pri ďalšom teste a poďme sa porozprávať o tejto celkom zaujímavej cestovnej motorke, ktorá stojí 7 500 eur. Ideme na to. Dizajn motorky nejako nebudem komentovať, keďže je to každého subjektívny pohľad. Uvidíš na záberoch, ako vyzerá tá motorka. No ale je tu full LED svetlomet, ktorý zase ako pri väčšine motoriek svieti za mňa slabo. Stretávacie svetlo je fakt, že slabé. Svieti možno pár metrov pred motorku. Pri ďalkovom svetlomete už je to v poriadku. To svetlo je dostatočné, je v pohode, ale v momente, keď ide oproti tebe nejaké vozidlo, motorka a musíš dať stretávací svetlomet, tak som spomaloval, keď som išiel po okreske nejakých 30 km za hodinu. Fakt nemáš žiaden prehľad. Čo ale musím vychváliť, tak je dobre spravená aerodynamika. Aj napriek tomu uvidíš na záberoch, že je tu malé plexi, tak to plexi spĺňa svoju funkciu a pri diaľničných presunoch rýchlosťou 130 km za hodinu spĺňa svoju funkciu, ten vietor ťa obteká taktiež aj okolo nôh, okolo tela a fakt tá jazda po diaľnici v rýchlosti 130 km za hodinu nie je nepríjemná, je pohodlná a dá sa tam vydržať. Presuniem sa ale k trošku rýchlejšiemu tempu. Na uzavretej dráhe som dosiahol rýchlosť tým 200 km za hodinu, kde maximálna rýchlosť tejto motorky je tesne nad 200 km za hodinu. No musím povedať, že aj pri rýchlosti 200 km za hodinu je tá motorka celkom stabilná, nevlní sa, nie sú tam nejaké vibrácie a taktiež zase tá aerodynamika pekne funguje a ten vietor obteká okolo teba. Takže tí, čo v Nemecku budú chcieť jazdiť aj 200, tak nie je to žiaden problém. Poďme ďalej. Motorka váži 235 kg, čo je povedzme primeraná hmotnosť tejto motorke. Čo však ale musím povedať, tak keď si na tú motorku sadneš, tak tá motorka je fakt, že pocitovo veľmi ľahulinká, fakt sa s ňou dobre manipuluje, tak to ťažisko je nízko, no ale poďme trošku k posedu. Ten posed mne osobne nevyhovuje, ja nehovorím, že tebe musí byť zlý ten posed, a mňa osobne nevyhovuje, tá sedačka je trošku nízko položená, tie rajdy tak doširoka, celkovo aj keď pridám na tej motorke, tak ja sa tu ani nemám kde zaprieť, musím sa častokrát držať o rajdy a celkovo na moju postavu, na moju výšku 176 cm, ten posed je trošku nevyhovujúci. Nechcem hovoriť, že je nepohodlný, to sedadlo je mekulinké, je pohodlné, ale celkovo na moju postavu by som si tu trošku ináč doladil tú motorku. Na druhej strane, ak som išiel v stupačkách v tejto motorke, na tejto motorke, tak za mňa osobne celkovo je to na stupačky vhodné. Čo ešte k ergonomii trošku musím skritizovať, tak je radička na prevodovku, ktorá má určitú vôľu a taktiež jej odozva je skoro nulová, takže ty keď radíš na tejto radičke s teniskami, nie s čižmami to by bola úplná katastrofa, ty ani nevieš, že si tam zaradil. Proste tá odozva od tej radičky je jednoducho skoro nulová a ty keď tam preradíš stupeň, tak ani nevieš, že si preradil. Čo by som trošku chcel, aby tam bola nejaká spätná väzba, aby to bolo moc tuchšie. No a na druhej strane som možno moc rozmaznaný. Ideme ďalej. Srdcom tejto motorky je dvojvalec 700 s výkonom
52 kW. Celkovo motor je príjemný, čo som bol prekvapený, tak na dvojvalec ten motor nie je nejaký ucukaný, ide krásne od spodu a musím povedať, že aj v kolónach a v nejakej takej hustejšej premávke sa s ním jazdí celkom dobre. Na druhej strane aj v zákrutách ten motor je krásne dávkovateľný, dá sa vytočiť až skoro do 10 000 otáčok, takže nemám čo kritizovať vo vysokých otáčkach, pripomína už trošku zvuk štvorvalca a jeho zvuková kulisa so sériovým výfukom je naozaj pekná, budeš to počuť samozrejme aj ty, aký zvuk má tento motor. Čo sa ale týka spotreby, a spotreba je trošku vyššia, pretože ak na tejto motorke ťaháš veľmi rýchlo, čiže jazdíš fakt, že točíš to, tak spotreba sa dokáže vyšplhať až k 10 litrom na 100 km, čo je podľa mňa masaker veľa, že to už žerú športové autá. Na druhej strane, keď si to motorkou normálne turistikuješ, cestuješ nejakú diaľnicu, okresku, tak dokáže sa s tou motorkou pohybovať niekde na úrovni 5 až 6 litrov. Čo sa týka prevodovky, ako som spomenul pri tej radičke, vadí mi tu strašne charakteristika jednotlivých stupňov, aj tie dráhy sú veľmi dlhé. Častokrát aj Romanovi sa to stalo, keď je z jednotky do dvojky, tak trafíš tam neutrál a to z toho dôvodu ty v tej nohe nemáš cit, čo sa s tou prevodovkou deje. Toto by som určite zmenil, tá prevodovka by mala byť o niečo tuhšia. Poďme k samotnému podvozku tejto motorky a ten musím vychváliť. Na jednej strane je tá motorka komfortná aj na našich rozbitých cestách, na druhej strane aj kvôli nižšiemu ťažisku, kvôli dobrej rozloženej hmotnosti sa s tou motorkou náramne dobre jazdí v zákrutách a dokonca mne osobne s tou motorkou sa jazdí, že fantasticky v zákrutách. Krásne sa dá preklapať z jednej strany na druhú tá motorka, takže tí, čo radi jazdia nejaké Alpy, horské pasy a tak ďalej, tak určite je táto motorka vhodná. Jediná trošku nevýhoda tej motorky, ona je trošku dlhšia a nejaké fakt, že ostrejšie vrácaky sa s touto motorkou prechádzajú ťažšie, respektíve pomalšie. Čo sa týka podvozku, nemám čo kritizovať. Jediná vec zase, čo mi tu vadí, tak je komunikácia s tou motorkou, s tým jazdcom. Ja nemám žiadne informácie cez sedačku v zadku, lebo tá sedačka je pohodlná, mäkká a taktiež nemám žiadne informácie ani v rajdách, čo sa s tou motorkou deje. Takže keby bola trošku taká viac komunikatívnejšia, na druhej strane, keď tu není tá komunikácia dostatočná od motorky, tak zase je komfortnejšia, je pohodlnejšia, necítiš, čo sa tam deje pod tou motorkou, takže v podstate ideš do tej zákruty rýchlejšie, ale nie je to bezpečnejšie. Celkovo na turistiku podľa mňa veľmi dobre naladené a taktiež aj na nejaké rýchlejšie prejazdy zákrutov, taktiež za mňa super, tam to nemám kritizovať. No akurát tá komunikácia s tou motorkou, keby bola lepšia. Benelli TRK 702 ponúka celkom zaujímavý dizajn, celkom zaujímavý motor, hlavne dobre naladený podvozok. Celkovo tá motorka je pohodlná, je dobre naladená na to, aby si sa zabavil niekde fakt, že v rýchlych zákrutách. Dokážeš s tou motorkou bez problémov prejsť aj nejakých 800-900 km za deň. Nemyslím si, že to bude nejaký problém, hodíš sem kufre a ideš na to. Celkovo, čo by som tu skritizoval, je celková tá komunikácia motorky s jazdcom, prevodovka, ktorá nie je zlá, ale odozva od tej prevodovky je takmer nulová. No ale cena 7 500 eur nie je veľa, je tu 5-ročná záruka, no a na druhej strane je to priamy konkurent Hondy Transalp a pri Transalpe je samozrejme zase motor trošku lepší, zábavnejší, výbušnejší a zase, čo hovoril kolega Roman, ten podvozok je samozrejme o niečo horší na tom Transalpe. Určite pri
zvažovaní kúpy tejto motorky odporúčam si tú motorku vyskúšať a hlavne, na čo chcem apelovať, vyskúšaj si ten posed, či ti vyhovuje. Ak ti bude vyhovovať posed, myslím si, že to bude skvelá voľba. Správaj sa bezpečne na cestách, buď vždy zodpovedný, vždy šoferuj motorku alebo auto v spôsobilom stave. No a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau, čau.